začneme asi tým, že vlastne medzičasom je už o koronavíruse dosť informácií na Slovensku, až sa človek v tom stráca a preto by sme mali jeden apel na verejnosť, s ktorým vás oboznámi kolegyňa Anna Zborovská, ktorá je anesteziologička vo Viedni. Ja som kardiológ pracujúci v Nemecku. Tak, dobrý deň. Ja by som vlastne chcela začať apelom na verejnosť, a to tým, že je dokázané, alebo vypočítané, že ako náhle sa znížia kontakty sociálne, tak dokážeme spomaliť, úplne zabraniť nedokážeme, ale spomaliť tomuto prenosu tejto infekcie a tým pádom neprekročíme hranicu kapacity našich zdravotných zariadení. To znamená, že ak by sme nerešpektovali žiadne obmedzenia, tak tá krivka pôjde takýmto spôsobom. To znamená, že sa zvýši počet nakazených a presiahne kapacity zdravotníckych zariadení a tým pádom sa zvyšuje smrtnosť. To znamená počet úmrtí na počet nakazených. Ako náhle dokážem iba z 25% znížiť sociálny kontakt pri nevyhnutných, samozrejme v prípade nevyhnutných vecí to nejde, ale napríklad nemusím ísť do kina, nemusím ísť do musea, teraz už to nejde, ale nemusím ísť grilovať. No a v takýchto prípadoch sa tá krivka oploští a to znamená, že tá nákaza pôjde pomalou cestou a vlastne my nepresiahneme tú kapacitu nemocničných lôžok a dokážeme tým chorým pomôcť. Áno, tak ja by som to doplnil tiež, že vlastne celý čas sa hovorí na Slovensku iba, ako sa majú nosiť rúška, ale nemajú nosiť rúška a či je dostatok, nedostatok. Najlepšie je, keď tam vôbec žiaden kontakt není, takže vtedy to je jedna vec je umývať si ruky, ale najlepšie zabraniť tomu kontaktu, keď tam nie je vôbec. Na to my sme celkovo dosť kritickí, preto aj robíme tieto videá, ale na tomto mieste by sme mohli aj pochváliť opatrenia na Slovensku. Ja to porovnám so situáciou v Nemecku. Môj sused ešte včera griloval, mal tam pozvaných svojich rodičov, úplne nezmyselne, keď človek príde na pumpu, tam si ľudia proste obedujú a keď je človek v zdravotníckych zariadeniach, ľudia sa tiež bežne rozprávajú na chodbách, úplne zbytočne, nemajú žiadne rúška a úplne zbytočne takto zvyšujú vlastne riziko prenosu. Dobre. Ja chcem ešte povedať, že keby sa vlastne tieto ako keby zbytočné sociálne kontakty prerušili, tak tým pádom nemusíme pristupovať k opatreniam, ktoré majú väčší dosah na ekonomiku. Jo, ako náhle by sme my boli disciplinovanejší, tak nemusíme zatvárať hranice, nemusia sa zatvárať veľké podniky. A tým pádom je ten dopad na ekonomiku menší. Jo? Keď ja nepôjdem grilovať, nič tak strašné sa nestane. Áno, ďalší príklad je, napríklad moji rodičia boli dneska ešte v Nemecku, vracali sa od mojej sestry a zastavili sa u nás. Samozrejme bola možno, že by sme si spolu dali kávu, dali by sme si nejakú bábovku. Nie, proste boli sme na odstupe 2 metry a išli sme sa v tomto odstupe spolu prejsť. A to bolo tak všetko, aký kontakt sme mali. Hej? Takže proste riziko sa tým zasa znížilo. Dobre, prejdeme k druhému bodu. Tam sme chceli spomenúť vlastne úlohu médií a tu tiež nevidíme ako optimálnu. Chceš tomu niečo povedať? No, mne v médiách chýba, tak ako to vidím v zahraničných médiách, diskusia. No, to znamená, že nie je to vlastne iba monológ jedného experta, ale je tam viacej zúčastnených, ktorí mu môžu oponovať a sú jednak zo zdravotníckych kruhov a môžu byť napríklad v tomto prípade možno aj ekonomický dopad z ekonomických kruhov a navzájom sa doplňať. No, lebo ako náhle je reportér nie zo zdravotníctva, tak v podstate nevie klásť tie správne otázky. Presne tak. To je skresluje celý ten obraz. Presne tak. Takže ten kvázi odborník tam potom hovorí tie svoje teórie a je to úplne nekriticky príjmané. Nebal by som sa byť na tomto mieste aj konkrétny, ako už profesor Krčmery sa vyjadroval v toľkých médiách a tak to odporovalo tomu, čo bola pravda, že to musíme zmieniť. Na začiatku sa vyjadril, že v Európe by sa koronavírus šíriť nemal. Medzičasom vydal pre HN Online rozhovor, v ktorom tvrdil, aký je koronavírus nebezpečný pre deti a pre starých ľudí, čo tiež nebola pravda. To video sa ku mne dostalo ešte asi pred 2-3
ľuďmi a zase zbytočne napríklad mohol niekoho znepokojiť, alebo aj vyjadrenia o tom, aký je ten vírus citlivý na nejaké teploty, môžu tiež vyvolať falošné nádeje, že s príchodom leta bude určite všetko dobré. Takže naozaj by sme boli za to, aby sa nielen informovalo na úrovni vlastne vedenia štátu a týchto expertov, ale aby sa uskutočnili diskusie, kde by bol napríklad nejaký epidemiológ, hygienik, niekto kľudne z vlády, ale potom aj nejaký lekár z praxe alebo ekonóm, ktorý by zase tiež sa snažil trošku tie opatrenia možno brzdiť, aby neboli až tak drastické, pretože na Slovensku sme v tomto skôr teraz akože na špičke, čo sa týka ráznosti tých opatrení. Je to dané aj samozrejme tým, že sa dosť dlho na to nereagovalo. Zároveň máme ale aj celkom dobrú situáciu, že ten vírus k nám príde predsa len s nejakým neskorším nástupom v porovnaní so západnou Európou. Správne. Tretí bod je vlastne politická úroveň. V rámci, ako vravíš, tu treba vlastne poďakovať našim vládnym inštitúciám, že sa k tomu postavili takto. To je určite dobré riešenie. Ale tu by som apelovala na to, že ako v našom prípade sa mení vláda. Áno, to znamená, že keď sa tá vláda mení, my máme bohužiaľ teraz obdobie, kedy nám je ako keby bezvládie. No, a tým pádom chýba štrukturovaný prístup k tomu problému. Z mojej strany je z vládnych strán veľmi dôležité pre mňa, aby fungovali infolinky za každú cenu. No. Jedna vec, lebo ak sa ľudia nedovolajú, pôjdu osobne k lekárovi. A na druhej strane je spôsob triáže a testovania. Pretože ak človek sa nedovolá a bude sa chcieť ísť sám otestovať a bude môcť ísť za všetkými obvodnými lekármi, praktickými lekármi, ambulantnými lekármi, ktorí žiaľ nie sú vybavení dostatočne ochrannými prostriedkami, tak za chvíľku máme polovičku týchto lekárov v karanténe a spadne nám systém prvej línie, čož myslím, že si nemôžeme dovoliť. A ešte by som dodal jednu vec. Bavili sme sa o tom, že vlastne bol teraz dosť veľký problém aj v tom, že keď mal niekto nejaký nápad, čo by sa malo ako spraviť a lepšie, tak vlastne štátne inštitúcie boli dosť hluché na tieto apely a vlastne nebolo miesto, kde by sa človek kam by sa mohol človek obrátiť a kde by bolo vypočuté a minimálne posúdené to, že či ten jeho návrh alebo apel má nejaký zmysel alebo nemá. Tým sa dostávame, preto by bolo dobre vytvoriť nejaký takýto post, kam by sa mohli nie občania, ale skôr tí odborníci, ktorí si myslia, že existujú nejaké zlepšenia, môcť obrátiť. Poviem príklad, zavrú sa nejaké inštitúcie ako škôlky a školy a napríklad na nejaké rehabilitačné kliniky sa v prvej fáze nemusí hneď myslieť, tak možno sa to potom nejak môže korigovať v druhej fáze. Toto je iba jeden konkrétny príklad, pretože sám pracujem v rehabilitačnej klinike, takže my napríklad ešte ideme v Nemecku vlastne na plné obrátky, dá sa povedať. Či je to dobré, to je práve k zváženiu. A bolo by dobré vytvoriť nejaký takýto post, kde by sa mohli ľudia obrátiť. A tým sme pri 4. bode, a to sú lekári, ktorí sa medzičasom už začali organizovať. A k tomu by si mohla povedať možno. Tak ja sa nachádzam v takej pracovnej skupine, ktorá vznikla vlastne z diskusného fóra lekárskeho, čo nemocnica dala. A my sa snažíme sa prostredníctvom aj médií spojiť vlastne s vládnou inštitúciou, dostať sa do krízového štábu a reflektovať im informácie z aktuálnych potrieb lekárov a ich problémov. Tak snad sa nám to podarí. Ešte takto na konci by som možno mal jednu výzvu pre Slovákov. Vieme o tom, že niektorí predsa už videli, čo sa blíži, takže si zabezpečili nielen rúška, ale aj tie masky, ktoré teraz chýbajú po ambulanciách FFP3. Takže fakt je toho teraz nedostatok. Ak by ste mali predsa bežní občania tieto masky a mohli by ste zvážiť, či by ich nebolo dobré predsa dať svojmu praktickému lekárovi, hlavne ak on napríklad žiadnu nemá alebo má ich málo. Bolo milé. Ďakujeme.
sa pozornosť.